Všetci pučisti boli úspešne zadržaní. Tak začneme. Spoznávate tieto propagandistické letáky? Ale to je program. Takže ten váš prevrat má už aj program. Podľa vášho kalendára máte v nedeľu čaj u pána senátora. To je senátor USA. To je senátor Československa. Ach tak. Toto sme našli vo vašej šatni. To máte od gruzínskych legií. Ale to má na sebe Bolkonský vo Vojne a miery. A na koho v tej vojne mierí? Tento provokatívny pamflet ste písali vy? Nie. Dostojevský. To je Rus. Vyškrtnúť zo zápisu. A čo tento zoznam je? To je obsadenie. Takže plánujete obsadenie Slovenska? To je vážnejšie, ako sme si mysleli. Máme podozrenie, že vám našepkáva niekto z Ukrajiny. Myslíte Naďu? Ona je naša šepkárka. Priznáva sa. Počujte, len tak medzi nami. Kto u vás ťahá za nitky? Za nitky? Sme činohra, nie babkoherci. Ako chcete. Šancu som vám dal. Prepáčte, ešte to dnes vidíte nadlho. Mám na dnes lístky do divadla. Pomôžte nám vysmiať sa moci kvalitnou a slobodnou tvorbou. Podporte svojimi 2% zdaní Činfond SND. Viac na snd.sk/Činfond.